Društvo svojho vydania predstavilo u ramikoh terminu koordinacijnog odboru Društvo za jazik i literaturu i kulturu na štrandu Pokrajinskog sekretarijatu za obrazovanje, predpisanja, upravu i nacionalni menšini nacionalni zajednici. Namilo, že my zo Društvo za ruský jazyk vydávame Studia Ruteniku i keď sme predáco tu, pretože nám Pokrajinský sekretarijat za kulturu i nacionalni menšini finansijno pomáha, že by náš ročník bol vydrukovaný. A za to tí drugi vydanja še tak postaráme sami, abo nám pomáha. Jak so nám jeden čas, aj teraz ešte vše, máme sredstva, ktorý Havrilko Ljesar prizberuje u Kanadi, on nám posíla i my še namáhame, že by sme vydali. Poneže prešlého roku pre koronavírus neúčastvovali na sajme, toho roku društvo predstavilo svoje vydania zo 2020, 2021 i 2022 roku.